Zdalo sa jej... Moje deti, Kate a Alex. ...že nenašla prácu svojich snov. Myslím, že došlo k nejakému malému nedorozumeniu. S kým si táto najúka myslí, že má tú čest? S otcom sú len cez letné prázdniny, ale je zavalený prácou. Ale našla... Judy vás zoberie kamkoľvek budete chcieť. Som Jenny. Oveľa viac. Ja už snúbenca nemám. Slečna na stráženie. V sobotu o 20:30 na Pluske.